Čaute motorradiaci, vítajte pri teste Maxi skútra Kymco AK 550. Kymco predstavilo Maxi skúter AK 550 lightovo zo pár rokov pred koronou. Počas tých covidových období sme sa ku nej vôbec nedostali. Teraz sme s ňou vlastne takto prvýkrát na dotyk. Vo vnútri pracuje dvojvalcový 550-kový motor, ktorý má výkon nejakých 37 kW aj zo pár drobných. To znamená, že AK 550 sa nedá viesť s A2-kovým vodičákom, ale ten motor je dokonca 8-ventilový, takže vieš si predstaviť, akú dynamiku tomu skútru dodáva. My v redakcii milujeme skútre, ktoré lietajú rýchlo, a teda AK 550 toto každopádne spĺňa. Aby som ťa s AK 550 dostatočne dobre zoznámil, tak iba v rýchlosti vymenujem, s akým hardverom tu máme dočinenia. Celé osvetlenie je ledkové, máme tu obratenú vidlicu, máme tu Brembo strmene a máme tu toto plexi. Ono síce nie je originál, je to Puig, ktoré je o niečo širšie a o niečo vyššie než originál, zároveň je tak pekne zatmavené. Prístrojovka, sám vidíš, že rýchlomer a otáčkomer sú čisto digitálne. Ja vám sem musím dať fotku, pretože pri nakrúcaní videa nám to tak celkom nepekne bliká a nič by ste z toho nemali. Zároveň v strede vidíš okrúhly TFT-čkový displej, na ktorom sa zobrazuje prevažne konektivita, a to všetko ostatné zvyšné je čisto digitál. Na tej prístrojovke je už vidieť nejaký ten vek, ale na zvyšku tohoto skútra to až tak vidieť nie je. Sám vidíš, že je to dlhočízna stavba. Obe kolesá sú 15-palcové a dlhočízne je aj sedlo. To preto, aby dostatočne kvalitne a pohodlne odviezla oboch členov posádky tam, kam treba, to znamená do mesta, do školy, do práce a tak ďalej. Všetko, čo treba vybaviť. Na toto je AK 550 stávaná. A aj posledná AK 550 je čisto maxi skútrový, tak ako to poznáme. To znamená, že nohy môžeš mať aj takto vpredu vystreté, alebo tuto ako na klasickom skútri. Tento kokpit, ako som spomínal, tá prístrojovka, na nej už trošku ten vek je vidieť. Ja nemám nič proti tomu, že otáčkomer aj rýchlomer sú čisto digitálne, to také zobrazenie je stále fajn, ale tu sa mi zdá, že tá farebnosť je pomerne dosť taká divoká, a keď sa na to aj bližšie pozriem, tak niektoré detailiky nie sú také, ktoré by podľa mňa zodpovedali takto veľkému maxi skútru za túto cenu. Takže na tomto by Kymco mohlo trošku popracovať. Koniec koncov AK 550, keď bola predstavená pred koronou, to znamená, že už je to 5 plus rokov, za ten čas nebola inovovaná. Je to vidieť povedzme aj na zadnom svetle, kde sú tie ledky také ešte, no, veľmi, veľmi také, že je na nich vidieť ten vek, takže AK 550 by si určite zaslúžila nejakú inováciu, ale inak je to tu všetko fajn, máme tu aj ručnú brzdu, pretože maxi skúter s takouto hmotnosťou už ju potrebuje. Máme tu v sérii vyhrievané rukovete, to je veľmi, veľmi fajn, konektivitu a všetko bezkľúčové ovládanie. Máme tu odkladacie priestory, do každého z nich sa vojde mobil, máme tu USB-čkovú zásuvku a takto veľmi kvalitne to tu na AK 550 vyzerá. Tuto pod sedlom, ak ho otvorím, no, poď pekne, poď, hop, tak priestor je pekne osvetlený, ale je tu priestor iba tak na jednu takú menšiu integrálnu prilbu a viac už potom, no, taký menší ruksačík si za to dáš, ale možno by som čakal, že ten priestor bude o niečo väčší. Je to daň za to, že to zadné koleso je 15-palcové, ale inak fajn, ak si spolujazdec dá ruksak alebo si dáte dozadu ešte kufor, tak už to máte potom, že hyper luxusné. Zvlášť, ak veľmi často vozíš spolujazdca, tak určite je vhodné dokúpiť dozadu kufor, pretože sa mu potom oveľa pohodlnejšie jazdí.
Minusy na AK 550 by som rozdelil na také dve skupiny. Jedna je čisto funkčná a druhá skupina sú také statusové alebo estetické minusy. Čo mi najviac prekáže na AK 550 je chod brzdovej páčky, pretože tu sa niekoľko centimetrov nedeje vôbec nič a až potom to začína zaberať. Ja zopakujem, že dole máme Brembo strmene, to znamená, že ten slabý kúsok je niekde medzi strmeňom a brzdovou páčkou. Ja by som to typoval na pumpu alebo hadicu. Jednoducho môžeš mať strmene aj z MotoGP, ale pokiaľ ten zvyšok, tie periférie nie sú adekvátne tomu strmeniu, tak jednoducho tá práca nie je taká, ako by mala byť, čiže toto by Kimco mohlo trošku vyriešiť. Takisto sa vrátim aj k tej prístrojovke. Ja sám nemám nič proti digitálnym prístrojovkám, oni sú častokrát aj lepšie než TFT-čkové, ale Kimco ako tajvanský výrobca veľa vecí vníma stále tak ázijsky, alebo respektíve naopak nevie sa na to pozrieť až tak dobre európskymi očami. Ja by som si tu vedel predstaviť trošku takú akoby decentnejšiu alebo elegantnejšiu prístrojovku, pretože toto je naozaj také trošku divoké a prípada mi to ako z nejakého skútra pre 16-ročných alebo niečo podobné. No a ďalšia taká funkčná celkom obmedzenosť, ktorú cítim pri jazde, sú spätné zrkadlá. Ja musím Kimco pochváliť, že je vidieť, že oni sa snažili tie zrkadlá potiahnuť čo najvyššie na tých tykadlách, aby si neinterferoval s autiackými zrkadlami, keď predbiehaš kolonu. Aj dizajnovo sú tie zrkadlá veľmi, veľmi pekné, aby korešpondovali so zvyškom skútra, to je všetko super, ale tuto v dolných rohoch nám jednoducho vždy chýba zo pár centimetrov na to, aby si videl slepý uhol, aby si videl, či sa neblíži nejaké auto alebo cyklista v tej kolone, alebo ako ďaleko si od toho auta, ktorý si práve predbehol. Takže je to také trošku obmedzujúce, to by Kimco mohlo dotiahnuť. No a ešte jeden mínus, ktorý tu máme, je pravdepodobne najzávažnejší zo všetkých, ktoré som doteraz vymenoval, a ním je cena. 11 990 eur za AK 550 samo o sebe by nebolo veľa, ale to by nemohli existovať žiadni konkurenti. Je tu Yamaha T-Max, ktorá stojí asi o 1500 eur viac, je podstatne lepšie vybavená než AK 550, bola nedávno modernizovaná, je to, no, T-Max je jednoducho legenda, je to pojem sám o sebe. Ale keďže AK 550 nemá motor, ktorý má pod 35 kW, to znamená, že nemôžu ho viesť držitelia vodičákov A2, tak môžeme považovať za konkurenta aj napríklad Hondu Forzu 750. Tá stojí o 500 eur menej, ale má podstatne dospelejší podvozok, podstatne lepšiu výbavu. Ja by som povedal, že aj lepší vzhľad a je podstatne taká akoby lepšie vybavená do tohto sveta. Komu by ani toto nebolo dosť, tak Honda ponúka aj XADVčko, čo je niečo ako taká robustnejšia Forza, ktorá má ešte lepší podvozok, ktorý je stavaný aj na horšie cesty, aj na šotoliny a povedzme aj nejaký terén. A toto XADVčko je drahšie od AK 550 iba o nejaké necelé kilečko. Ale AK 550 má každopádne aj svoje plusy, tak ako každý stroj. A ja už som ich počas tohto videa neraz vymenoval. Každopádne motor, 550-kový dvojvalec 8-ventilový, ktorý dokáže lietať naozaj rýchlo s nízkou spotrebou, je super. Naozaj vždy máme radi skútre, ktoré dokážu lietať rýchlo. Už som tiež spomínal, že maximálka AK 550 je okolo 160, no možno aj 170 by sme z nej dokázali vydolovať. A tá dynamika je super. Štarty, akékoľvek, aj nízke rýchlosti, to znamená niekde, keď si v kolone, nič ťa nevyrušuje, ani variátor nie je nejaký, že nevychovaný, alebo že by ti tú prácu sťažoval v tej kolone. V tomto smere toto je všetko super. Ďakujeme slovenskému importérovi skútrov značky Kimco, že nám AK 550 požičali, a motorradiaci, díkesko aj vám, že sledujete naše videá. Klikni si aj na odber, aj na zvonček, aby ti žiadne ďalšie neuniklo. Uvidíme sa pri nejakom ďalšom, alebo kdekoľvek na cestách. Zatiaľ sa maj. Čaves! Ďakujem za pozornosť.